Milka, ahoj. Áno, budete spolovať, hej? Jasno. A viete čo? Áno, my to vieme. Jasne. Vieme, že viete, čo budete. My to vám dáme dohodnuté. No, poď vám pôjdem ukázať kuchyňu. Máte 30 sekúnd na to, aby ste si to pozreli. Kde je tá sol? No, kde je tá sol? Inak my vám to aj tak potom ešte pomotáme a budete to mať aj tak niekde. Úplne ide. Nákup, sem. Nesmie byť nikde ideľaný. Keby ste boli už úplne na nervy, tak tu je víno, biele a červené. Áno. Mladý muž tiež nie je. Ja sa učím variť na staré kolena, som si povedala, že sa naučím variť. Ale nie, ja variť viem. Veď som vychovala tie deti, takže musím vedieť variť. Pravda je ale taká, že to varenie nie je pre mňa ako hobby. Je to skôr nutnosť. A ja by som strašne chcela začať variť ako hobby, takže možno, že preto som začala robiť túto reláciu, že sa tu strašne veľa vecí naučím. Také veci, ktoré som za posledných 40 rokov ani len netušila. Napríklad? Polenta. Som to nikdy nepočula, vieš, alebo proste vrkvočiky, alebo proste rôzne druhy pečenia. Niektoré úplne totálne novinky, pretože ja keď som varievala, keď som mala malé deti, tak som varila tak klasicky, jednoducho po slovensky. Potom je strih, teraz sú deti veľké, stravujem sa väčšinou sama. Tak si zase robím veľmi zdravé veci, šalátiky, zeleninku. No a tuto sa naučím strašne, strašne veľa vecí. Moja úloha tu je... Volá sa to, že som redaktorka. To znamená, že mám na starosti jednotlivé rodiny, ktoré sem ráno prídu o 8. Naučím ich, ako asi táto naša televízna kuchyňa funguje, kde čo je. Oni sú väčšinou v strese, ja ich samozrejme ukludním. Aj keď vlastne v skúsenosti viem, že sa to v podstate nedá, pretože ja som tu tiež predčasom varila s mojou maminkou a to som televízny človek, človek zvyknutý na kamery. A taký stres som ešte v živote nemala, ako keď som varila na čas s maminou tu. Takže ja im vôbec nezávidím. Ale mojou úlohou je ukludniť ich, všetko im poukazovať a vytvoriť takú tú príjemnú atmosféru, aby sme si to naozaj užili my všetci, tu celý štáb. Toto nie je jediný projekt, ktorý s juniorom spolu robíme, čiže už sa tak spoznávame viac. My sa s juniorom samozrejme poznáme aj predtým, robila som s ním 1000-krát rozhovor. No neviem, tak spočiatku na mňa zazeral, že čo tu robím. Neviem, opýtaj sa ho. Erika, keď došla sem a bola, že je redaktorka, ja som neveril, ja som tu, že on je tu 100% na to, aby videla, ako režisér je šušne z nosa, aby to natočila, že také zákulisné info. Že som si vždy stiahoval brucho pred ňou to, a ona mala pocit, že sa na ňu tak kúkam. A druhá vec, Erika, jak by som to ukázal? Erika, keď redaktorsky funguje, tak ja vám to ukážem na tomto stole, hej, upracem si to. Sekundu. Ne, to, tam sa postav. Erika totiž to, ona takto kúka. A väčšinou to má na ramienkach a väčšinou si chladí prsia o stôl, lebo to je chladná doska. Čiže ona keď má, videli ste Eriku bez výstriho niekedy? Ja nie teda. Čiže ono to bolo také, že varíme a teraz, že Erika, áno, bolo to ono. Čiže preto ona mala pocit, že na ňu stále kúkam. Ale je veľmi zlatá, lebo tam v rohu je môj kvet, takzvaný mužská palma. A táto mužská palma je tu v tme a ona príde to zaliať ako taká mamička. Vonku kvietok vyberie na slniečko počas obednej pauzy. Už dnes mešká, už pane profesore, už je čas. Už mala ísť venčiť kvietok. A mám ešte ďalšiu vec. Vždy, keď prídu nové rodiny a je taká, že obedná pauza, tak Erika zoberie tie nové rodiny a ukazuje, tu je soľ, a tu je olej. A tak, že čo kde je, zoznámiť, čo stále to je, že ako sa zapínajú tie horáky na tomto. A vždy tam zostane to jedlo z vyhodnotenia. Zvon, jedno, druhé. Keď je tam remíza, to nemá rada. Lebo tam chýba jedna porcia, alebo je prázdny tanier. A to víťazné, keď sú dve porcie, tak vždy tak ďobne, vynikajúce. Tak ponúka ostatných, no keď vy si nedáte, tak to zje. Lebo Erika má rada tieto papaničky, čo sú tu. Lebo sú vydarné. Držím palce. Ja všetky.